Daj. Tak nič. Daj. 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 A už vyletel modrý? Nie. Pýtaj si. Daj. Druhá bola zbytočná. Daj. David, bol si zase vpravo. Za ňou si Daj. bol. Ty sa nesmieš zastaviť v tom ťahu. Ty musíš byť furt. Musíš ho sledovať a musíš byť furt tak, aby si ho vedel prekryť. A povedať si, že v tej chvíli ho mám prekrytého dobre, je to dobrý smer pustiť. Daj. Wow, zásah! Paráda. Očividné. No, áno. Viditeľný zásah bol. Takže musíš ho furt sledovať a nesmieš byť taký statický, že si tu a zrazu ťa prekvapí, že toto. Musíš ľahko. A keď ide doľava, rýchlo ho predbehneš a plynulo s ním ideš. Daj. No, druhá bola zbytočná. Prvou si ho trafil. Úplne prekvapkaný. Marián, ťa nebude rameno boleť. Idem z druhého slaviska, bo tam to... Tak to vidím, že nám bude treba pamäť. Môže? Ale teraz si bol za. Nebol si. Daj. Nedodržal sa. Jožko, rozvážne. Daj.